Pálkom. Ďaleko, kde tu ja zašiel, kúdlo, halo. Pomáli! Nevadí. Predovš trošku a skráť. Predovš skráť, nechod na to len moc. No. Predovš, poď. Znovu predovš. Ešte! A skráť. Skráť. A tak poď. Takom tempe. Nechci tam. Posledný obrúk na horu. Pozor. Pozor, Janka, dávaj. Evka. Poď preč. Hej, toto tu. Ešte raz poď. Krát. Áno. Jak ti môžu dostať? No, už poď ďalej, poď. Veľmi dobré. Výborne skočené kúdlo. Vidíš, že robí tá panela do skúto? Len sa tak preplásil, hajdel. Pôjdeš ešte raz toto. No poďme ešte raz. Ešte za hradky ešte raz pôjdeš. Veľmi dobré. Daj mi palku. V takom tempe ani trošku rýchlejšie. Nezvykľuj! Vidíš potom. Ešte raz poď. Posledný oblúk vidíš. No, to už je iné, len dudlo, nedávaj mu nohu na chrbát. Hej, tak mi prehodil mi. Ešte raz. Nie, už poď ďalej. Povali ho. No, Veľmi. to si mu ostal tak, kde vysieť na riči teraz. Už mi skočil ešte viac. Dobre, ticho. Pridrž. Poď! Výborne. Pomaly. Oblúk máš na to, oblúk. Dobre. Počkaj. Kde si zašiel? Hlavu vytoč, kde ideš. Pridrž. A ideš. Áno, nevadí. Poď! Ešte raz. Daj mu pokoj. Daj mu pokoj. Ale však vieš, že to... Pozor, dávaj. Nestoj tu, choď sa ja preč. Tak, chodte mi tu všetci. Vidíš, Dudlo už preskakuje na skokom. No, Pomaly. Dudlo je profesionál. No, taký polo. Veľmi dobre, na druhú nohu.
A ich hneď, pozor, toď sa. To budú vykrasené zábery. Dobre, tak. Len Dudlo, vieš, rozmýšľame už nad skokom, hej? Áno. No to je jak hlavnúť. Že si treba aj kontrolovať, že pomaly, Zbytočne zďaleka. Polmák, už toč, nechoď ďaleko. Nie na voľnej oťaži. Tak, dobre. Krika. Áno, výborne, už si ho oživil. Dal mu živú vodu. Elixír. Toto čo? Minieť. Pozri, Dudlo už má rozočakovanie. Dudlo, on... Žiješ? Žije, dobre. Fú, toto bolo dzivé. Maria. No teraz, to vidíš? Teraz pôjde dobre. Teraz Dudlo nervy dostal. Skoky. Teraz jak Dudlo nervy na ňom dostal. Nie, teraz sa buchol trošku. Vidíš, ani si... Ty, kokno, ten má nohy. Ani nevedel o Ideš? svojich lítach. Radšej si urob, tak. Radšej dlhší nájazd ako kratší. Si, ale nevedel to ten choď na svojich kvalitách. Vieš, ak preskočil to? Raz, dva, tri, áno. Dobre. Boxer. A hotovo. A môžu ísť spať, idem kontrolovať koni. Ticho, nechať, kontroly. Dobrý. Dudlo, keď sa nasere, on potom už vie. Dudlo musí raz spadnúť. Počkaj, ticho. No to ešte. A ešte raz choď, doprava, choď. Tu kolo steny. A raz ešte ten červeno-bielý. Spomal, aby si ho stihol vykerovať. Zuzka, ty nebudeš stíhať, to točíš, keď poješ na preteky, Zuzka. Hej, ale to musím aj začať jazdiť aj poriadne, bo to nie No. je Raz oxer. na koňa. A ja musím, dajme si záväzok, Zuzka. Ty raz docíš a ja raz. Hej. Nie, boxer. To pritom u diere sa zmenia sluchové pomery, nie? Poď sem. A Dudlo v cvale hneď príde. Bicykel, ale dobre. Joj, už som zatváral kamerové oči. Výborne. Dobre.